ďakujeme všetkým 160 pretekárom, ktorí sa zúčastnili 7. ročníka jarnej ceny Ceroviny. Počasie sa nám vydarilo, bolo pekné slnečné počasie. Napriek niekoľkým pádom hodnotím túto akciu za veľmi dobre zvládnutú. Pretekov sa zúčastnili pretekári zo 4 krajín vo vekových kategóriách 17 až 82 rokov. V budúcnosti, respektíve v ďalšom roku, plánujeme s touto tradíciou pokračovať. Spoluorganizátor Cerovina, obec Jesenské sú tejto myšlienke naklonení a dúfam, že sa tu stretneme pri takomto peknom počasí aj na rok. Organizujeme 7. ročník medzinárodnej cyklistickej súťaže Jarná cena Ceroviny 2024. Zúčastnilo sa okolo 140 profesionálnych cyklistov. V rámci cyklistickej súťaže detskej bolo 41 detí, takže celkom úspešné preteky. Počasie nám vyšlo, tak ďakujeme veľmi pekne všetkým zúčastneným a dúfajme, že o rok sa stretneme ešte vo väčšom počte. Minulý rok som bol už tieto preteky, je to podľa mňa veľmi pekná trasa, hlavne je to rovina, čiže rozhodujú detaily a treba vedieť jazdiť pozične. Tohto roku sa mi to tiež veľmi páčilo, bolo to veľmi rýchle, mal som nejaký plán, ten sa mi podaril, skočil som proste do úniku a vyšlo to až do cieľa, kde som si už odskočil tunak na konci a dotiahol to až do cieľa.